Ty jsi taky dropnul nový album. My vlastně byli spolu na festiáku, že jo, a tam se stal ten feat s Montánou. Ten je teďka vlastně čtvrtá písnička nejstreamovanější i u něho? No, u neho na profile v jeho katalógu je to štvrtá najstreamovanejšia skladba, takže to je že úplný mazec. Keďže on tam má proste tracky, čo majú niekoľko, aj miliard pozretí, takže je to fú. Máš nějaký další velký jména třeba v rejstříku? Pozri, ja budem strašne rád, keď sa podarí ďalší nejaký veľký feed, len oni tí blázni si za to pýtajú dosť love. Takže zase bude na zvážení, že či budem ochotný toľko dať, ale tento track vyšiel a prvýkrát sa mi zdá, že na Slovensku ľudia scenili zahraničný feed, lebo už sa to tu stalo viackrát, že bol zahraničný feed, ale nikdy nebol nejak extrémne precítený od ľudí a toto je fakt akože number one skladba z môjho albumu. Strieda sa to zelené, ale konečne to proste ľudia scenili. Taky je pravda, že je to aktívny ačkový interpret, takže možno aj preto. OK. Dáš nám nějakou jakoby story třeba z toho nahrávání? Akože nebol nejaký extra funny, on proste prišiel, vypýtal si vodnú šišu, dal si 4 šluky, zapli sme hudbu a za hodinu a pol odišiel s tým, že tam položil hit, vieš, takže úplný frajer. OK. Tak gratulace na nový album, gratulace na nový Extrém. Cheers. Cheers. Neotvorím si to, lebo nechce sa mi.